Pustíme sa dole, uvidíme. Keď nie tak, tak hodíme hneď tých záhradov. Poď, Rak. Poď, začneme. Počkaj, Janko. Musíme ho namotať. Máme kotvu vyhodiť. Môžeme potom, môžeme to vylesť aj to naspäť, nemusíme ísť po ceste. Asi. Naklon sa poriadne dozadu. Sa mi zdá, že Výrazne viac brzdí prednou brzdou. prednou. Áno. To predné koleso sa málo kedy dostane do špiku. Zadné sa dostane hneď, to predné oveľa viac zaťažené, vieš? Ono oveľa viac podrží. Kedy ma konečne obehneš, nech je pokoj. Toto vidíme potom naspäť. No však po ceste. Tu si mi toľko cestičiek narobíme, už to vidím. Na strave budú prvýkrát. Počkaj, zapozriem to do mapy. Jeleň. Tak nie, máme ich chlapci doľava ešte po zjazdovke. A ešte potom bude, to ešte ďaleko, to je tak za 2 km, bude doľava, doprava, raz ceste. Ale to ešte, taký kusisko na displeji. Takže to nevadí, však to je dobré. No, tak poďme okolo lanovky a stále dole. Poď. Nie. Nech si aj na kamere. Aj. Drák, poď aj ty. No a doľava sú záhradka, doprava lúčky. Tak, ešte nižšie to bude. Nie, tu sa to delí. To vieme už, že toto je lúčky výstupná. No, ale to ešte ďalej bude raz ceste. Až po tou lanovkou. Aha. Čo Vík? Pohoda. Pohode? Hrejeme brzdy, hrejeme. Taký horský trédik. No. Príjemný.
Také endurko. Pôjde, len tie kanály sú také nepríjemné zrazu. Tu hádam medvede nebudú. Tu môžu byť, ale Tu práve, že ľudia nebehajú to je asi veľký moc. kút. No. A však Tu aj mariny. ešte není po obede. Ale mám tu zbraň, neboj sa. No, kým ho ty vytiahneš, to No. medveď už bude na ďumbíri. Poď mi ho rýchlo dozadu, podaj. Hej, hej, hej. Takú? Hej. Pekné. V zime to je hladšie. No viem, že v zime toto bola taká paradička vždycky. No. Je to. Hej, brzdy cítiť. Čak už aj ruky bola. Aj brzdy cítiť. Moje to. Všetkých. Ja. Koľko to sa až v tých rukách to cítim, aké to je strome. Čo je? Nemáš rukavice ani, čo? Nemám nič, A je ale... to je C-čko, to je normálne označené. Čo ti je? Hej, Cyklo to je aha, asi. dobre. Koľko chalani naspäť krásne. Všetko legál. Chcelo by to nejaký ilegál. Tak, poďme tuto. No po zjazdovke som sa tu ešte nevozil. Takto, za leto. Však a super, vieš. No? Veď prečo to vieš nevyužiť, majú to tu. A môžu si to zarátať, že máme neviem koľko cyklov teraz. Áno. A rýchlo nabíjaš kilometre. No jasné. Čo je nejaký oný? Je to? Meteo stanica. Nevypnuté. Zapneme? Čo, môžeme ísť ďalej? Som bol rád, že si zastavil ináč. Chceli ísť najskôr, že blízko za tebou, ale keď príde taký ten húb, to aj mňa prekvapí, vieš? A na tej travi...
bol dobrý húb takto. Ten bol riadný, no. Aj, pardon. Dáme vodu nejakú? Ja by som dal, ja som vysúšený bola. Alebo malé pivo, alebo na poli. Bolia ruky, čo? Bolia ma. Mirovi dám rovno 2 kg zabelty. Vieš čo, sebe som si dával teraz iné. Ako Zuzke. To si spomínal, že tie, čo má rado, že... Radkin Trail. Nezvoň. Vyplašíš ich. Ahoj. No. Príjemné, keď ani nevidíš, čo tu je. Hej. No. Ja. Sorry, ale to som chytil pedál až o kameň. Amatéri. Ani tí chalani sa nie iba otočili. Niečo, ja som ho tiež pozdravil, ale niečo povedal, že zarastie, ne? Ale... Tak Janko, konečne nejdem prvý cez Huštiny. No väčšinou chodím ja prvý. Počkaj, stoj! Keď natočíme chalanov. To sa do Huštiny. To je takzvaný medvedí trail. A tam sa nebudem po zjazdovke púšťať. Ale keby nešli oni oproti, aj začne váhať, ale keď išli oproti. Je otázne, kde sa otočili. Presne. Toto je medvedí trail, kamo. Trošku to preverujem občas. Toto je to stúpanie tých 50 metrov. Toto je to stúpanie, teraz sa takto po No mne sa to nezdalo, že kde len tam môžeme stúpať, vieš? Však pekná cesta. No. Keď máš rád prírodné kvety, lučné, tak hej no. Tak niekto to musí vychodiť, chalani. Dúfam, že konečne toho medveďa uvidíme. Možno, že sme ho aj stretli už. No. Ale voda to není, vieš, zase. Je teplo, vieš? Je niekde príliš. Tak ideme k potoku.
Nie, potichu. Malo byť hneď ku potoku a dole do doliny. No veď. Moc sa mi to nezdá. Tak to je skrátka. To je skrátka. Koľko dobre sme chalani. Hej. Ešte sme v 2 tretinách, ešte 1/3 takto. A potom sa zatočíme. Tam sa niečo hýbe. Kde? Pekne som vás ojebal. No čo, dojde prvý? Tam je nejaká chata. Vieš, my sme jak tá vlčia svorka. Na začiatok idú tí oni iba, neskúsení. A posledný je vedúci svorky, Vik. Ktorá? Toto je cesta pravda. No. Na tú chatu tam sme ubytovaní. Toto je cesta pravda, som ide. Tu je C-čko a na tomto pni naľavo. Aha, no tak tady. Aha. Internet. No dobre, však to je pekne vyjazdené. Začína mi to niečo pripomínať. Jo. No. Hej, hej, preto tu je to C-čko. To bol pedál, čo? Tie hroty už tam nie sú. To sa zlepší za chvíľu. Dole medvedí pejl. Ale čo tí chalani kričali? Nie, ja som počul niečo zarastené. Pohode, Janko. Nezvoň. Pekne, sme na ceste. Poď, tu je diaľnica! Rýchlostná cesta normálne. Hento keď zbada. To vyzerá jak do autobadu, keď máme skočiť, lebo to je vrch stromu za tým. Poviem mi, že mi to začína niečo pripomínať. No, Čo? a tiež to bolo nedávno. Nedaleko. A máme ten potok prekročiť ináč. No. Neboj sa, tu ťa zasekne znova. Dobre sme, už len cez potok a je to v pohode, chalani. Tu ťa zasekne tretíkrát. Oh. Nevidíte ten potok? Není vidno ani koniec cesty, či toho kopca, také to je. Toto neviem, Filip. Toto neviem, Filip. To je dobre. Čo, že sa mi to začína? Ale však je to aj pekná cesta, aha. Hej, hej, to už len zindeme. No ten naviesný potok.
Počkaj, natočím si ich. Janko, stoj! Musíš pod to, vieš? A to Som sa vyjebal, keď si pán stojí. Môžem? Poď. Však tu je pohode, tu sú samé cyklotrasy. Vy to už iba pustí, nebrzdi. Ešte pozri takto. Pozri to? Ako vieme, ale že sa tu dá. Dá sa tu. Aj tu vidím, Aj, ale poď! Aj dole, do doliny sa dá ísť veľa. Pustí to bez brzd. toto by bolo horšie hore ísť, no. No. Rado, toto je to, čo som ti ukazoval, že je tu taká zachádzka, že len po vyhliadku a naspäť. Môžeme to ísť pozrieť, to je kúsok. To je kilometr. Tu niekto ide. Až to sú peši. Až to bude takáto pekná pomesaku, tam je, že vyhliadka po droch. Poďme. Ja nemám baterku, ale za chvíľu. Koľko máš? To vypíja, vieš? A ja mám polovicu. No a toto sa teraz už aj rýchlo vybilo? Nemôžem vám nie polovicu. To je peš. Však poďme aspoň chvíľu pozrieme, ako to vyzerá. To je rovinka. Však to je 900 metrov. No. Aha. Vodopad skok. No čo, poďme do slipov a správame si fotku. Poďme. Miro, z neho si neisto. Čiže idem druhý až. Poďme. Nie ďaleko. To bude zjazd, čo? Drak. Vypni si baterku teraz. Dole kopce. Tam na začiatku, ak si ma obehol, som si skočil trošku. A keď sú Ale takéto, iba tak milimeter. keď sú takéto pekné čisté, ty vôbec nemusíš krčovito držať volant. Ja viem, normálne, ja že ho som uvoľniť, no. nech on si tak pobehá sám, ale... Len aby neprišiel kameň. Ale zrovna si. To mám rád, ja Ale som takéto. tak trošku vyhopsol. Že to budem pohľadať. Pozrieme. A z-AI-ovať. Zoom. Ja, s týmto sa aj celkom dobre skáče, to sa tak pekne odlepí príjemne. Hej. Jak ho naprúžiš? Poďte.
pohode. Držíte! Troška som ich vystrašil. V zákrute sme sa akurát stratili. Vedel som, čo sa dialo. Koľko mne ucha do ucha. Veľa. Aj tie baby mali nahnané. No. Kde sa zobrali tie baby? Z cyklotrasy asi. A to nemohli prejsť za tú chvíľu, len taký kus. Neviem, tak niečo si našli. No, tuto vyzerá byť zaujímavejšie. Vík, to už niečo pre teba. Počujem zase ten potok. No čo, odlepím tie dve, nie? Nie? Neviem, no. Centimetry? Nie, však tak jak iba na rovinku to. Nie, poď. Budeš na videu. Aspoň chvíľu. Nebrzdíme. Som tam zbehol do tých kameňov. No, niekedy videl ten som. návrat naspäť je ťažký. Kokos! Medveď! To je medveď, keď tu toľko ľudí chodí. Tu až toľko ľudí nechodí. Tak už koľky sme stretli. Keď za takýto pekný slnečný nedeľný deň sme tu stretli 6 ľudí, no tak... A tak zase sme tu chvíľu, vieš, to za celý deň. Ale tak toto je fakt, no toto je taká príjemná skupina, to nie. Tak hlavne pri vode bude, vieš, lebo teraz teplo. Tam sa môže vyhrievať. Rozumiem. Vík, ukáž, čo je v tebe. Čo si sa naučil. Dám ti 10 sekúnd. Ale dobré zjazdy. No. Už asi budú končiť, vidím chaty. No poď Janko, teraz sa ukáž. Plné bomby. Nové cesty a nové mesto. No, nové chaty.
vieš, to majú odpracované. A však to už pred 4 minútmi pred 5 žiadne stavebné. Ale chata Zuzka v pohode. Za? Za. A už, no. Koľko, ale ruky má zhorené, chalani náš. No, a ja? A to som sa aj Ale napiel. západíka, keby ho predali. Západíka. Myslím si, že bojí aj viac, čo im ukázali. Aj za 80. No kade? No to asi prejdeme na cestu. Nie? No, Na určite. Lúčky a už pojeme hore ďalej. Ale tak tu sú aj hen tam ten hrebe, tam je nejaká vec, hen tam hore. Aha. Čo je to asi nejaká vyhľadka, alebo čo to je, alebo nejaký posad, alebo čo? Ale taká riadna preboha. Aha. Mám to niečo ešte na mape? No už pojeme asi hore. Ja už nemám baterku. Pol 6, no. No, pol Uvidíme, šiestej. ako ideme hore, možno nám ešte niečo zostane. Po zjazdovke sa niekde vyviezť na tie brhliská a pozrieť si tú novú zjazdovku. To by som išiel ináč. Len takže pozrieť.